to nie je len o tom, že chceme, aby tie ulice boli bezpečnejšie a krajšie, ale je to preto, že myslíme to naozaj s tou budúcnosťou vážnejšie. Je už dnes dokázané, že tí ľudia, alebo tie deti, ktoré chodia do školy, peši majú aktívny pohyb, majú naozaj lepšie známky, lepšie sa vedia uplatniť v živote. Ak chceme mať múdrych a úspešných ľudí, tak naozaj ich privedme k tomu, aby chodili peši. Keď v mnohých momentoch zahodíme svoje ega, keď vytvoríme priestor naozaj pre všetkých, ktorý bude nič iné, len jedna krása pre chodcov, cyklistov, kolobežkárov, detí, dospelých, hromadnú dopravu, verejnú a individuálnu dopravu.